Dobrý večer. Chcel by som sa vás opýtať, že čo by ste si dali skôr zo super latte? Ja by som si asi radšej dala modrú maču. Sice ja som ešte maču nikdy nepila, ale rada by som to vyskúšala. Modrá matcha latte s bielou čokoládou alebo red velvet? Tak ja možno tiež tú modrú maču by som ochutnala. Modrá matcha s bielou čokoládou alebo matcha kokos latte? Matcha kokos latte by som asi najskôr ochutnal. Espresso alebo cappuccino? Espresso. Espresso alebo flat white? Určite by to bolo flat white. Flat white alebo ice cappuccino? Ice cappuccino. Ice cappuccino alebo zalievanú kávu? Zalievanú kávu. Matcha latte alebo strawberry latte? Ťažký výber, ale za mňa určite matcha latte. Matcha latte alebo mango latte? Za mňa skôr mango latte.